Takže jo ľudia, a som tu ja, Flixi, a dneska si ideme zahrať Rivals. Ako vidíte, nie som v tom najlepší, ale mohol by som dačo spraviť, takže ideme tu Habík. Áno, find you, áno, chápem. Tak, a ideme si zahrať s náhodnými typkami. Takže tu napríklad s Markom. No, arena, ako vždy. Jak holí auto. To je jedno, čo som to písal. Takže snipejku, uzinku, Skype, toto ja najčastejšie používam, takže môžete to tiež používať, tak odporúčujem. Je to docela fit. Takže tak. Echo. Posítať v autoemácii, kto asi vyhrá. Podľa mňa to budú títo. Akože fakt rozdiel. Ja tú mapu mám rád, ale mám radšej arenu, proste je základ. Základ je všetko. Takže ako vidíte, loadout najlepší, sorry, že sa mi čká, ale som teraz nič. A typci majú nejaké tieto 150, kde sú typci? 250, no, vidíte, tak nie som najvyšší, ale to je nič moc za typek, on to tam hodí. Ja, tak nič. Jejda. Kde? Jedna mne kniha mi tu zavádza. Nespadla tá kniha, počkať. Sekundu. Tak, dobre. Tento typek nič nevie. Má granát v ruke, to je pekné. Prečo sa nehýbem? Jakže som ho netrafil, sorry. Poďme, Uzinka, kde je? A zasa už môj ksípol. Je to lepší, 100-krát lepší rang ako ja, nejde mu to. OK. Uzinka ťa zabije. Títo ľudia. Ale zas, proste, dobre. Stop, 150, je mi zima, ne, je mi... Dobre, to je úplne jedno. Ak toto video bude zle rozstrihané, tak sa nečudujte, som začiatočník. Takže je tak. A to hýčkanie je hrozne otravné. Títo ľudia nevedia hrať. Wow, také čakané, mám triky. A za každý like, ktorý mi dáte, tak rozdám jeden kľúč ľuďom, takže sa to odporúči. Takže keď bude 1000 lajkov, tak 1000 kľúčov skúsiť odoslať. No, nevravím, že to jejda, ja mám jedno hapo. Ale dal som 150. No, takže nevravím, že to určite spravím, ale ak nám toto video bude, že 10 lajkov, no tak rozdám 10 kľúčov. Ak bude nad 10 lajkov, ak bude na toto nad 10 lajkov, no tak nič nebudem rozdávať. Takže buď 10 kľúčov, alebo nič. Takže tak. Ak tomu chápete. No, vyhrali sme. Som lepší. Mám 92 kľúčov, vidíte. A kto by mi chcel fakt prispäť, tak budem len rád, lebo ja som malý pindižvík, čo má málo many. Takže dúfam, že mi fakt dačo dáte. A tak.
Čekání. Splash. Dobre, crossroad je lepšie. Tak, dáme stipu, uzninku, toto. Ja nenávidím RPGčky hrozné. Kto používa RPGčko? Typka má väčší rang ako... Mne sa ja som stlačila Ečko milom. Títo ľudia, keby aspoň sa pozerali, že kde sú typci oproti, tak to je... Ale ne, prečo? Tam vidíte, som lepší. Tak, bed. Čo bed? Ty si bed, ale. Hej, mobiláci povedia bed, no čuduješ sa? 10. Ale prečo sa tá typka... No, hustá typka, no, tak už není hustá typka. Ne! Auto-imak jeden ma zabil, ja ho zabijem. To čo mal brodaskop, to je hrozné, berme asi hacky. Wow. Hej, katanu, ty bed jeden. Nesnajpi tu? Ne. Ne, jo, 50. Aj moja Wi-Fi není najlepšia. 150. Kde? Dio, môj kamarát. To čo ma berú? Toto je hrozné. Hej, dávaj zimu jej dá. Hej, fest. Ja mám. My ich porazíme, oni to nevedia. Jej, dobre. Tak. Fakt, prepáčte za to vyčkanie, ja toto nemôžem. Hej, podrbaný toto. Podrbaná blbosť. Teraz to bude vyťasí podľa mňa zase. Ojojoj, proste, kto je tu lepší, proste ja. Ale to čo ma za toto ten fake chaos. Jejda. Yes, 50 aspoň. Hej. Toto jak sa trafil? Ale toto čo má? Prečo majú všetci ľudia taký divný? A ja mám divný, že iba bodku, ale... Lebo mne vadí to na... No, vyhrávame. A mne vadí toto, čo je tu takto okolo, proste, že tie skopy, proste bodka. Z toho sa dá ľahko mieriť. Len keby bola trošku širšia, to si ešte nastavím o chvíľu. Wow, typek s RPGčkom? Tak nič, tak som aspoň skúsil. Ne. Utekam. Idem hore. A toto... 150. Wow. Ne! Prosím. Prečo? Ty máš víc, aby si mal double jump. No hoď ten granát. To je to tak, no. Aspoň 50. To už iba kempy to! Kempy! Ja by som vám predstaviť, prečo tam je kempy. Veď už keď máš to RPGčko, tak ho používaj. No. Trošku mu treba. Ja ho asi zabijem. Prečo ho neukočí? No teď! No yes, hurá. Typka V. Tak. No, jak no, V. Hej, flashbang tu hoď, vieš čo. Teda molotov. Moli ho. No, sme lepší. GG, LLL. Som lepší zase. Takže tak. Ešte si dáme tretiu a poslednú hru a...
Bude dobre. No má 5 rank, I'm set. No poď, dobre, berem. Haló? Tak poďte ku mne ľudia, haló, haló. Come here. Here. Počítačky, no. Tak to bude ťažké, ale mám mobiláka, tento som dal. Mám 2 kľúče aspoň, tak. Musíš si pretiahnuť. Aha. Tak, čo ideme dať? Snipple linku, tak. Potom skúsim freeze. Hej, typci, poďme, hej, poďme. To 50, he. Ja skúsim knife. RPGčko, short, knife a šachtel. Niečo som si dal šachtel. Tak. Kde sú? Hej, typka. Ne! Ja som s RPGčkom hral tak málo, ja s ním neviem vôbec hrať. Ne. Ale RPGčka je blbé, ja si dám proste. Nie, ja idem knife proste. Mám si bow na double jump, dodger si na double jump toto. A jump pick. Prečo som si nedal knife? Haló? Ne. Ja som si zabudol dať knifeov. Keď bude už 3, no tak knifeom nejdem. Rýchlo. Bow. To som asi ja nedal, čo? Tak. Ne, typka zachraň ma. Yes! 150-kou, krása. Dobre, knife je ťažká, dám si môj výzbroj krásnu. Tak, sem idem. A zase RPGčka proste. Kto už používa v tejto dobe RPG? 50, no. Ne. Nechoďte všetci po mne, prosím. Prosím. Tak, 150. Kam? Toto bolo najtesnejšia vec v mojom živote. Uzlinka. Kde? Nie, dole som nemal padať, to bola chyba. Hore. Ne. Hore. Dobre, chill, Oscar, veď prehrávame síce. Ne. Ja sa nemám rád. Keby ste sa čudovali, prečo mám také divné verbko, no preto, lebo sa mi nechcelo vymeniť za moje najlepšie mytické. Hej. 150? Prosím, poď sem. Kde? Ne, ja zasa... Ne! Ja nemôžem prehrať proti typkom. Proste nie, prosím.
Yes. It's me. Tak ale RPGčko nakoniec nie je také zle. 75. Poď, to dáme. Čo? Veď tej som ubral, ne? Yes, dobre, sme v cechu. Na čo som si dal spray? Ale on je dobrý, on je proste spray, dáva 20, keď dá všetko hlavu. Tak sem hodíme granátáž. Nikoho som nehitol, tak to je pekné. No tak to sa spravil úplnú blbosť. Nie, žitýpka, prosím. Uá. Ale 50-ku. Krása, poďme to dáme, my to vyhráme. Tej sa dal 50. Yes! Easy, dáme zimu. Tak. No tak máme aspoň 3 win strike. Ešte pre šťastie sa s vami pozriem, že čo mám. Poď, prosím, poď. To je pekné, ale nie je to zácne moc, ale to je jedno. Tak a dúfam, že ste si video užili, dajte like a odber a čau. Fakt, čau.